Tematická partia na tému aj jeden pešiak stačí na to, aby ste partiu vyhrali. A dnes si takúto partiu pozrieme v podaní supervelomajstra Fabiana Caruana. Čauky mňauky z Eva z Myšík. Nezabudnite dať predtým, než tú partiu uvidíme, odber tomuto kanálu, like, komentár. A táto partia presne ukazuje to, že jeden jediný pešiak stačí, aby vás silnejší hráč doslova chytil do takého klepca a partiu doviedol do víťazného konca. A toto je úplne tematická partia práve na tému jeden pešiak navyše, ktorú si viem predstaviť v prvej kapitole alebo ako prvú partiu práve v kapitole na tému jeden pešiak stačí k víťazstvu. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo. E4, C5, jazdec C3, jazdec C6, jazdec F3, E5, strelec na C4, strelec na E7, D3, D6, jazdec na D5, ok, ideme do centra. Jazdec F6, vymenil na F6, strelec F6, rošáda. C3, veža na B8, s plánom nejakým B5, prichádza A4, aby teda tomu zabránil. Veža na E8, strelec na E3, strelec na E6, vymenil. Ten Fabiano hral úplne v pohodičke. Treba si teda uvedomiť, že Fabiano predchádzajúcu partiu tohto svetového pohára vyhral s gruzinským veľmajstrom, takže mu stačila úplne v pohode remíza, aby postúpil do ďalšieho kola. No ale stalo sa iné, prišlo B4, CxB4, CxB4 a prichádza D5. No a Fabi si teraz zložil najprv B5, napadol toho jazdca. On zobral na E4, tiež je napadnutý jazdec, takže vyhodil naspäť toho pešiaka. Prichádza jazdec na D4, celý akože do centra, no a prichádza veža na C1 najprv, obsadíme voľný stĺpec, H6, aby teda zabránil možno nejakým vpádom tých bielých figúr cez pole G5. A veža na C5 úplne veľmi jednoducho a priamočiaro vlastne útočí na oslabeného pešiaka na políčku E5 a po veža na C8 samozrejme už asi sa možno nechcelo hneď meniť, tak prichádza jednoducho veža na D5, napadol tú dámu. Krásne inak akože centralizovanie bielej veže, akože ešte sa tak dostala do týla alebo zozadu vlastne cez toho jazdca, to je naozaj veľmi pekná cesta. Veža na D6, no a tu vlastne ten čierny stráca pešiaka. Jazdec na D4, veža na D5, prichádza AxD5, AxD4 a strelec na D4. No a tu v podstate mal ten čierny jednoducho zobrať toho pešiaka na D5. On sa asi bál proste nejaký, že strelec na A7, možno dáma D1, veža D1. Tu by boli dva pešiaci proti jednému. OK, ťažko povedať, ale stále vlastne ten čierny by tu mal asi nejakú väčšiu ako keby aktivitu. Preto len to vežovka. No ale v partii sa stalo teda B6, on toho pešiaka na D5 nezobral a toto je práve ten inkriminovaný pešiak, úplne jeden jednoduchý pešiačik navyše, vďaka ktorému ten biely, ale že metodicky vyhrá. Sledujte to, prichádza strelec na E3, pokrylo, teraz sa už nejde zobrať, samozrejme, že ho nedá. Strelec na E5, dáma na G4, veža na C7, veža na D1, veža za toho pešiaka, aby pešiak mohol ako keby ísť do dámy. Dáma na F6, G3, strelec na D6. Takže, myšlienka čierneho je blokovať pešiaka, ideálne tou najslabšou figurou a samozrejme mať v merku to postupové pole D6. Zároveň má čierny ako keby k dispozícii tento C-čkový stĺpec, no a biely samozrejme drží toho pešiaka a bude sa snažiť preskúpiť svoje figury tak, aby vynútil nejakým spôsobom práve postup toho pešiaka. Prichádza král na G2, nezabúdajme, král je stále silná figura, zvlášť vlastne v koncovkách, aj keď ešte stále sú na šachovnici dámy. Král na H7, H4, typické ako keby koncovkové rozostavenie takto tých pešiakov. Toto vám doporučujem, ako keby, že keď vôjdete napríklad do vežovky, tak je veľmi dobre si takto nastavať pešiakov, potom sa vám ako keby ľahšie vymieňajú, rozmieňajú, prípadne postupujú dopredu, ale poďme ďalej. Dáma na G6, aby sme nezachádzali zase úplne do iných odbočiek teórie. Nechcem meniť tú dámu, prichádza H5, veža na C1, teraz akože veže by aj asi vymenil,
ale čierny nechce. Vežana D7, vežana C4, takže hľadá ako keby také zosílenie tých svojich figúr, ten biely. Strelec na E5, strelec na D2, strelec na D6, ten čierny vlastne čaká, že čo sa bude diať. Teraz vlastne ten čierny nemá žiaden ako keby aktívny protiplán. Jeho plánom je jednoducho blokovať pešiaka na D5. Všimnite si, všetky figúry vlastne k tomu smerujú, alebo dajme si to inou farbou. Hop, je tu dáma, je tu ten strelec, je tu tá veža, teda všetky figúry sa snažia držať vlastne nejaké to postupové pole toho bieleho pešiaka a čierny ako keby tak hovorí, že OK, máš pešiaka viacej, tak ukáž, ako ho chceš pretlačiť vlastne ďalej. A ten Fabi to dokáže úplne, že brilantne, lebo ide strelec na B4, výmena strelcov, dobre, a teraz už vlastne ten pešiak má zrazu pred sebou postupové pole, prichádza král H6, veža na C4, teda hneď obsadzuje voľný stĺpec, F6 a tým si trošku ako keby on skomplikoval cestu práve, že ako odreže cestu alebo takéto videnie dáme na pole D6 a hneď to ten biely využíva a ide s tým pešiakom o jedno políčko dopredu, už vlastne iba dve políčka od pola premeny a môže sa pýtať, že prečo vlastne čierny ho nemôže vyhodiť. Nemôže ho vyhodiť z jednoduchého dôvodu, z takého taktického, že by vlastne dostal túto takúto vidličku s dámou. Takže ten pešiak je nedotknutelný, ale už sa posunul o jedno pole dopredu. No a čierny si to uvedomuje, tak snaží sa tým kráľom možno nejak zacúvať a ísť na pomoc a vlastne blokovať to pole. Dáma na D5 centralizuje dámu, nepúšťa tam povedzme aj toho kráľa, to je tiež inak dôležitá vec. A zároveň, ak veža niekde odstúpi, tak pešiak proste pôjde dopredu, teda dáva tá dáma podporu tomu pešiakovi, prichádza F5, teraz pozor, pešiak na D6 je napadnutý, takže ho pokryjeme. Úplne krásne metodický postup za toho bieleho. Dáma na F6, všimnite si inak tá dáma na D5, opäť máme centralizovanú figuru. V predchádzajúcej partii sme podobne mali strelca, ak ste pozerali to video, viete o čom hovorím, ak nie, tak si to pozrite. Tiež je to partia Fabiano Caruana. Akože on veľmi, ako keby tak, s takým jemným citom narába s tými figurami a dáva im maximálnu nejakú účinnosť. Dáma na F6, veža na D3, jednoducho ústupil z toho napadnutia a dáva si také ako keby tempo. Král na G6, dáma na C6, napadol vežu, snaží sa samozrejme uvoľniť tú cestu tomu pešiakovi. Ako náhle veža ústupí z pola D7, pešiak je nachystaný ísť dopredu. Dáma na F7, takže zosiluje, robí si takú baterku a vlastne drží ako keby tú poslednú 7. radu a čaká, čo sa bude diať. Veža na E3, veža samozrejme môže niekedy príležitosne ísť na pole E7, čím aj keby sa vymenil povedzme pár veží, tak už zase ten pešiak sa posunie o jedno poličko dopredu k polu premeny, veľmi nebezpečné, král H7, veža na E5, môže niekedy teraz napríklad zobrať aj na F5, pozor na to, v prípade, že by postúpil pešiak, tak niekedy aj na H5. Samozrejme, tí pešiaci sú teraz ešte krytí, ale všimnite si, ako každým ťahom vytvára také ako keby hrozby a problémy tomu čiernemu. Král na H8, čierny vyslovene čaká, no ale Fabien nečaká, dáva. Dáma na H8, šach, král H7 a dáma na F3. Teda s tempom, tá pozícia čierneho sa vôbec nezmenila, ale biely s tempom vlastne premiestňuje dámu na F3. S tempom znamená to, že vlastne pozícia supera sa nezmení, ale my si vylepšíme naše figúry. Pretože teraz tá dáma už aj s vežou spolu útočie práve na to spomínané pole F5. No a opäť prichádza otázka, že prečo vlastne ten čierny nemôže napríklad zobrať pešiaka na D6? No, išlo by veža krát F5, je napadnutá dáma a zrazu tá veža, čo sme spomínali, napadá aj už dvojnásobne toho pešiaka na H5. Hej, takže opäť také profilaktické napadnutie do budúcna. No a po ústupe dámy napríklad na E7 môže prísť veža na H5, král na G8, dáma na F5 a teraz vlastne vám tu hrozia doslova, že až také matové hrozby a toto, do tohto sa teda tomu čiernemu nechcelo ísť.
Preto zahral G6, pokryl tých dvoch pešiakov, to vyzerá, že vyriešil čierny všetky svoje problémy, ale otvoril si jeden ďalší veľký. A tým je 7. rada, pretože ten pešiak na G7 vlastne blokoval celú tú 7. radu a hlavne teda prístupovú cestu k čiernemu kráľovi. Ale teraz na tej 7. rade sa už nachádzajú vlastne všetky tie figúry a ak veža sa niekedy dostane na E7, čo je samozrejme plán toho bieleho, tak zrazu bude napadnutá práve dáma s kráľom a dostanú sa do väzby. Prichádza veža dáma na E3 a v tejto chvíli sa ten čierny naozaj aj vzdáva, pretože jednoducho nevie zabrániť ťahu veža na E7. Dokonca aj keby uhol kráľom na G8, tak príde veža na E8 šach, kráľ povedzme H7 a môže prísť ešte takéto brutálnejšie dáma na E5 s nejakou hrozbou matu. Proste koniec. Dajme si to do tej konečnej pozícii. Jednoducho v tejto chvíli ten čierny nemá, ako keby doslova, že nemá rozumný ťah. Môžeme skúsiť dáma na G7. Tak ide jednoducho to veža E7 spomínané. Môže zahrať, ja neviem, veža na E7, dáma na, pešiak na E7 a teraz vlastne hrozí postaviť si dámu. Bez toho, aby to nejakým spôsobom ten čierny mohol zabrániť, postavím si dámu a mám o dámu viacej. Dajme o tom hovoriť, jednoducho v tejto chvíli čierny čokoľvek potiahne, tak prehráva partiu, ale pointa bola, či biely získal jedného pešiaka navyše a krásne metodicky vlastne dokázal, že aj ten jeden jediný pešiak vie spraviť toľko hrozieb, že vy tú partiu dokážete vlastne vyhrať. Samozrejme, potrebujete k tomu techniku, ktorú má Fabiano doslova, že vycibrenú, ale na druhú stranu nie je to nič zložité, čo by ste aj vy nezvládli. Ja verím, že sa vám aj takáto nejaká partia podarí. Hlavne myslíte na to, aby vaše figury boli čo najviac aktívne a potom to tak trošku ide aj samé. Ja vám ďakujem za pozornosť, nezabudnite dať subscribe tomuto kanálu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.